Ahojte vážení čitatelia magazínu Davson. Sme tu opäť pri úžasnom rozhovore, tentokrát s cestovateľkou Ľubicou Peťovskou. Ahoj Ľubka. Ahoj, čaute. Tak na úvod by si sa nám mohla predstaviť našim čitateľom? Predstaviť, myslíš ako? Predstaviť? Ako o sebe? Áno. No čo v skratke môžem o sebe povedať? Som 50-ročná babička. Bol vnúčeniec. To ma asi tak vystihuje. Momentálne nezamestnaná, čo mi teda dalo možnosť a príležitosť zažiť si to, o čom vám tu dnes porozprávam. To je asi tak skrátke všetko. Ľubka bola na takom dobrovoľníckom programe na Sumatre, ktorý sa volá Blue Life and Green Life. Ako vznikla myšlienka zapojiť sa do toho programu? No, o tomto programe som sa vlastne dozvedela na prednáške v cestovateľskom kine, kde teda Tomáš Matrala nám rozprával o tomto programe. No, prednáška bola tak zaujímavá, že som si vtedy povedala, že tak toto musím zažiť. Tak som sa vlastne, som si to všetko ešte, to čo som si vypočula, som si ešte vygooglila na stránkach Prales s detem, kde sa teda dá dozvedieť úplne všetko o tomto programe dobrovoľníckom. No a to ma len utvrdilo v tom, že tam musím ísť, musím to zažiť, musím to vidieť a prihlásila som sa na posledný turnus v tomto roku, v septembri a vyrazila som na cestu. Ja si úplne pamätám, ako sme tam vtedy boli a ty si bola úplne nadšená a si mi písala, že či ideme obidve do toho, ale ja som vtedy ešte nejako nevedela a ty už si sa hneď prihlásila. Ja hovorím, ja som bola taká nadšená a ešte to, že som vtedy vlastne dostala výpoveď v práci, tak toto mi len tak utvrdilo to, že asi sa to tak nejak deje, jak sa to má diať. A tým, že sa mi jedny dvere zatvorili, druhé sa mi otvorili a tieto dvere boli úplne úžasné. Bolo toto tvoje najväčšie cestovateľské dobrodružstvo, aké si v živote zažila? Tak to bolo. To bolo teda úplne najväčšie, úplne s najväčšími zážitkami, s najsilnejšími dojmami a dlhé. Dlhé, ako bolo to viac jak 30 dní. A 30 dní, kde každým dňom a každou minútou bol nejaký zážitok. Asi tak. Máš nejaké vysnívané miesto, kde by si ešte chcela cestovať? No, ako môj celoživotný sen, to je Machu Picchu. Čo teda, neviem, či sa mi niekedy podarí, ale tiež som si nemyslela 5 rokov, že budem v Indonézii na Sumatre a bola som. Takže ako Machu Picchu budem snívať, ale ja možno sa tam niekedy vyštverám, uvidím. Takže toto je môj sen. Ak by si mohla vo svete niečo zmeniť, tak čo by to bolo? Vo svete? Vo svete asi, v tom svete, čo som bola ja, tam by som asi toho moc nemenila. Ono skôr by sme mohli my pomeniť veci u nás doma. Aby sme sa trošku spamätali z toho šialenstva, v ktorom sme zaciklení. My akurát, ako sme sem išli, tak sme sa bavili, boli sme pri ceste a tie auta boli tak hlušné, že sme nepočuli pomaly ani čo hovoríme. A muselo to byť taký šok sa vrátiť odtiaľ sem do toho ruchu. Bol to šok, nielen ten ruch, všetkého veľa mi prišlo. Prišlo mi veľa aut, veľa ľudí, veľa rôznych riešení, pretože moja prvá cesta bola na úrad práce a tam hneď. To musíte, to nesmiete, tam choďte a už som bola zase v systéme, kde teda ma systém posúval a organizoval mi život. Ja som prišla vlastne z krajiny, kde je čas gumenný, doslova gumenný, kde sa viac menej všetko riadi podľa počasia, podľa mora a vlastne podľa úplne takých tých iných vecí ako tuto. Tuto nám život organizujú úrady. Aké si mala tam také starosti, čo ťa každý deň nieže trápili, ale čo si musela spraviť? Starosti? My sme prvé 3 dni asi riešili len hygienu a veci spojené s tým. A to sú vlastne tie ich úžasné vecka na lyžiara, kde sa nepoužíva toaletný papier, kde funguje kybličková metóda, kde sa človek
umýva tým, že si leje na chrbát vodu a tak podobne. Proste toto sme riešili prvé 3 dni. No ale už potom, keď si človek nájde svoj systém, už sa s tým nejako zžije a vlastne čím skôr sme si našli systém, tým skôr sme si mohli začať užívať aj pobyt, aj vlastne celú džunglu a celú Indonéziu. A aj napriek tomu, že tam nebol taký komfort, tak by si sa tam znova vrátila? Vrátila. Človek tam naozaj vyšiel z komfortnej zóny, už po mesiaci pobytu tam s tým, že človek spával s čelokou v ruke a tie noci, akože spával, to som povedala pekne, že spával, skôr bdel. Tie noci boli také, nie že som spala 3 hodiny v kuse, ale vždy tak môže pol hodina, hodina, dve. Už som si pripadala jak mamička na materskej dovolenke. Ale napriek tomuto všetkému by som sa tam vrátila. Teda plánujem sa tam vrátiť, uvidím, ako to bude na budúci rok. Môže aj na 2 turnusy, ale naozaj sa tam chcem vrátiť. A ako dlho trvali tvoje prípravy na takúto, nemôžem to povedať, cestu? Expedíciu, ale... Cestu. Koľko trvali? Ako, ono to ani netrvalo nejako dlho v podstate. Musela som pokúpiť určité veci, čo bola filtračná fľaša, ktorú som mala viac menej kvôli Bangkoku, kvôli Thajsku, pretože tam v pralese je rieka, ktorá je úplne nádherne čistá, že tam sme pili priamo z rieky, tam nebola potrebná vôbec filtračná fľaša, tam mi bola potrebná v Thajsku. Musela som si kúpiť spacák, ja som mala síce doma do minus 20, ja som musela kúpiť do plus 20, aby som sa v ňom neuvarila v džungli, kde je aj v noci okolo tých 30 stupňov. A ten spacák v podstate plní len takú funkciu takej ako keby kvázi imaginárnej ochrany pred pralesnými tvormi, čo teda sa dostali aj do spacáku, takže aj tak to bolo zajedno. No a samotné balenie to bolo veľmi rýchle, pretože tam do pralesa netreba veľa vecí. Tam treba maximálne 2-3 trička, nejaké podkolienky, dvoje kraťasy, pretože prales je... To je dažďový prales, tam je neustále vlhko. A tie veci, čo sme tam mali, ktoré sme nemali momentálne na sebe, ktoré boli sústavne spotené, tak tie, ktoré sme nemali na sebe, boli stále vlhké, pretože to sa usúšiť nedalo. A keď vyšlo také slnko, akože čisté, pálivé, suché slnko, tak vtedy sa sušili aj veci, aj fotopásce, foťáky, všetko. Vlastne všetko, čo nasávalo vlhkosť. A takto som prišla domov aj s kľúčami, ktoré som tam mala a mala som ich totálne zelené, úplne pokryté zeleným takým niečím, čo mi tam úplne skorodovali, či jak to nazvem. Úplne sa mi tam doničili. Takže ako fakt to zbalenie bolo, keď to zrátam celé dohromady, možno že na jeden deň aj s nákupmi a so všetkým. To bolo rýchle. Musela si na takúto cestu absolvovať aj nejaké zdravotné prehliadky a tak? Vôbec nie. Odporúčali sa tam, no odporúčali. Očkovania boli nejaké doporučované, ale neboli vyžadované. Ja som si dala pre istotu brušný tyfus. Zasa len kvôli tomu Thajsku, kvôli Bangkoku, lebo som vedela, že sa tam zdržím a budem chcieť všetko z ulice ochutnať, čo som aj ochutnala. Ale ako, není nič potrebné. Prales je úplne krásny, čistý. Tam vlastne netreba nič. Tam sa človek nestretne so žiadnou chorobou a tam, jak je čistá tá rieka, tak je ten prales čistý. A ako takú exotickú stravu si tam ochutnala? Čo všetko možné? V Indonézii je ako základ ryža. Ryža sa je ráno, ryža sa je na obed, ryža sa je večer. Čo teda exotické nie je, hej? Ale zase k ryži oni robia výborný tempeh. A ak niekto povie, že aj na Slovensku máme tempeh, máme, ale ten indonéský je úplne iný. Ten má záruku ten jeden deň, alebo teda do ďalšieho dňa, ale ten ich tempeh, tak ten by som mohla jesť to v rýžo takisto, ráno, na obed, večer, a ten je pre mňa asi taký úplne naj, ten tempeh. A ovocie. Ovocie milujem, mám ho teda radšej jak zeleninu, a to ovocie, ich hadie ovocie je niečo úžasné. Volá sa hadie preto, lebo tú šupku má ako hadie šupinky. Je úplne úžasné, keď sa to ošúpe, to ovocíčko, to má tvar také slzičky, tak vnútri sú ešte také 2 alebo 3 kúsky, čo vyzerá ako cesnáčik, ešte to má vnútri kvostku, ale je to veľmi dobre, dlho to vydrží. Potom je dračie ovoci, čo asi poznáme, aj tuto je to krásny veľký plod, asi hej, takýto veľký, keď sa rozkrojí, nádherná fialová farba vo vnútri, to mám aj na fotkách.
No a všetko to ovoce, čo tam majú, tak je úžasné. Ananás, ten, keď si človek kúpi doma, tak z neho štípe pusa, ale tam ten ananás je sladunký, je úžasný. To ovoce je úplne iné. Banány sú tam tie malé, kratučké, sladulinké. A vypražané banány, ktoré tam robili v tej dedinke Batukata, ktoré sme si nakúpili na cestu, no to bola taká mňamka, taká dobrota, že to by som mohla tiež jesť od rána do večera. A to hadie ovocie, to má akú chuť? Neviem to špecifikovať, aj som doniesla nejaké to hadie ovocie tu na ochutnávku a kto to ochutnal, takisto to nevedel špecifikovať. Je to také jemne nasladlé, to chrumkavé. Vôbec to neviem k ničomu prirovnať. Fakt ničomu, je to špecifické, ale kto to prvýkrát ochutná, tak môže povedať, také neviem, také nič moc, ale čím sa to dlhšie žuje, tak tým tak viacej tá chuť sa dostáva von a je to skvelé. Je zvláštne a je výborné. A myslím si, že každý mu prišiel na chuť, čo ho ochutnal tuto. Tam sme ho jedli na kila. Koľko tak cca stupňov priemerne tam bolo? Teplomer som nemala, ale ak by som to tak mohla odhadnúť, tak tých 35 plus minus 5 stupňov hore dole. Tých 35 tam bolo stále. Ona je tam aj vysoká vlhkosť, takže tam človek stačí, že len sedí vonku a už má kropa, je potu na nose, na tvári, úplne všade. A to nehovorím o tom, že sme tam mali niečo robiť, hej? Mm-hmm. Že treba, keď sa čistili kempy, upratovali, alebo keď sa tam niečo malo robiť, no to z nás lialo. A keď sme potom išli do pralesa, alebo keď sme išli do toho národného parku, kde prales a teda ten národný park, to je stále hore, dolu, hore, dolu. A jak sa Indonézania naučili hovoriť po česky, tých pár slovičiek, tak nahoru, dolu, nahoru, dolu. Takže v tom teple neskutočnom a v tej vlhkosti toto absolvovať, takéto výstupy, to bolo ako dosť náročné. Tak myslím si, že tých 35 tam muselo byť určite. A plus teda tá vlhkosť k tomu. A mali ste tam teda aj nejaké spolupráce s miestnymi domorodcami? Vlastne ten dobrovoľnícky program začína tak, že keď priletí dobrovoľník do Indonézie, do Medanu, tam ho vyzdvihnú domorodci na autách. Vždy ten jeden turnus sa skladá zhruba tých 18 dobrovoľníkov. Na dvoch autách teda nás odvezú, je to zhruba 4 až 6 hodín, to trvá tá cesta do dediny Batukatak. A vlastne kúsok za dedinou Batukatak je Tigri dom. Tigri dom, to je také sídlo tejto organizácie Prales detem, kde sa stretajú aj Indonézania, ktorí pracujú pre túto organizáciu ako Tigria hliadka. A vlastne táto Tigria hliadka monitoruje a chráni ten dažďový prales. Pretože tam chodia pytliaci a vlastne oni potrebujú ten dažďový prales chrániť pred tými pytliakmi a chránia tam aj tie zvieratá, ktoré tam žijú, ktoré sú tam zachytené na tých fotopastiach, ktoré sme tam aj my inštalovali. Super dobrovoľníci sú vlastne dobrovoľníci, ktorí sa tam do tohto dobrovoľníckého programu prihlásili a sa im to tam tak zapáčilo, tá myšlienka toho programu. A vlastne to všetko okolo toho, že tam ostali alebo sa tam vrátili a vlastne vypomáhali tým ľuďom, ktorí pre prales detem tam pracujú. A vypomáhajú im takým štýlom, že teda učia tie deti angličtinu, učia tých domácich Indonézanov, čo s odpadom, ako spracovať odpad, ako vyrábať kompostiery. Pretože tam v tej Indonézii neexistuje ako u nás nejaké odpadové hospodárstvo alebo takéto niečo, hej, tam vlastne tých ľudí všetko treba učiť. Ty si aj dávala fotky, že si vyrábala také kompostéry. Mm-hmm. Ako ano. Sa to vyrábalo? Áno. No to bola úplná sranda, že sme prišli do tej dedinky, teda, že náplň od dnešného dňa bude vyrobiť 10 kompostier za pomoci domácich. No tak reku, dobre, tak ideme na to. Takže čakali nás tam asi 4-metrové bambusy. To bol všetok materiál, ktorý teda na to bol určený. Takže len z bambusov, nejakých klincov sme mali teda poskladať kompostiery. Čo bola celkom taká zaujímavá robota, pretože tie bambusy sa museli narezať, potom sa museli vlastne rozrezať, aby sa mohli vyklepať, pretože bambus je gulatý. A my sme z toho museli spraviť niečo také rovné. Hej? Mm-hmm. Takže ono to bola taká zaujímavá taká skladačka, taká robota.
A ako na tých fotkách to tam mám možno niekde aj tak krok po kroku, že sú tam 4 koly, ktoré sme my vlastne museli nejak tam zabiť do tej zeme s takými zvláštnymi nástrojmi. To nie je ako u nás klasický reel, že to človek zapichne do zeme, sa do toho postaví a sa to vyberie tá zem. Všetko je tam také zložité robiť, čokoľvek. No ale nakoniec sa nám teda podarili nejaké kompostiery spraviť a ako celkom sme boli na to hrdí a pyšní, že sa nám to podarilo. A už čo mám teda spätnú väzbu ďalej z Indonézie od tých super dobrovoľníkov, tak už aj fungujú tie kompostiery. Tak čo super, je teda úplne ráda. Skvelé. Takže domáci nehádžu nič okolo domov, na zem, kade, tade, ale už tento odpad si dávajú do tých kompostier. Ja som akurát dneska tak čítala, že aj Slovak koľko priemerne za rok vyprodukuje takéhoto prírodného odpadu. A pritom ten bioodpad, no. Každý proste by mohol mať ten, no tí, čo bývajú na byte, tak to už je ťažšie, ale tí, čo majú aspoň dom, tak... Pri každom dome by mal byť taký kompost, taká kompostiera, alebo taký kompost, neviem, jak to nazvať. Neviem, kompost. Kompost. Ty si dávala aj také video netradičné, že ako na Sumatre napríklad kosia trávu. Že u nás je to takto? Áno. A u nás je klasické takéto kosenie. Indonéska kosa, alebo to náčinie určené na kosenie trávy je úplne niečo zvláštne. To je proste palica, na ktorej je niečo také zahnuté, čo by skoro aj pripomínalo kosu, lenže s tým sa nedá pracovať ako s kosou. Ale s tým sa robí takým tým krúživým pohybom, kde sa to všetko takto krúži dookola a niečo sa zoseká, niečo sa nezoseká. No a kosie sa tam hlavne preto, a hlavne okolo tých chatičiek v kempoch, aby tam neboli pijavice, ktoré teda sa skrývajú v tej tráve. A okrem pijavic sú tam v tej tráve schované skalopendry a taká iná pralesná haveť, ktorá teda môže čakať na dobrovoľníka a niečo mu spraviť. Po prípade škorpión, čo sa tam aj teda stalo, že jeden dobrovoľník vstúpil na škorpióna, pretože si myslel, že keď vybehne na chvíľku bosý, že sa nič nestane, ale stalo sa a pichol škorpión čierny, pekný. No. Tak tým, co sme premostili vlastne ku zvieratkám, uh-huh. Aj by som sa chcela spýtať, že ktoré zo takých tých pralesných zvierat bolo tvoje obľúbené, ktoré sa ti naozaj páčilo a ktoré boli tie také, pre ktorými si mala rešpekt? No. Tak z pralesných zvieratiek nebolo obľúbené ani jedno jediné. Jediné zvieratko, ktoré som mala obľúbené a ktoré teda sa mi až do srdca dostalo, tak to bolo šéfov Rottweiler Charon, ktorého som tam mala istý čas na starosti. Bolo to 8-mesačné štenia a bol úplne skvelý. To bolo šteniatko, ktoré si zažívalo všetko poprvýkrát presne tak ako ja. Takže sme to zažívali potom spolu, hlavne pri tom premiestňovaní sa z Green Life na Blue Life. K tomu sa môže ešte dostaneme. No a čo sa týka tých pralesných zvieratiek, tých ostatných, ako fakt tam sa nedalo obľúbiť nič. Ani pijavice, ani kliešte, ani včely, ani hady, ani skalopendre, ani šváby, lebo všetko, ani mravce, pretože všetko od toho najmenšieho malo veľkosť až po maxi, takéže čo teda doma nemáme. A všetko bolo svojím spôsobom pre nás nebezpečné. Dokonca aj tie komáre. Obyčajné komáre, ktoré dokázali narobiť hnusné štipance, ktoré keď sa rozškriabali, tak sa vedeli zapalovať, hnisať. A až tak, že niektorí účastníci tohto programu si ich museli nechávať ošetrovať už u seba doma, treba v Českej republike, kde sa to musel až rezať a čistiť tie rany, zašívať a tak ďalej a tak ďalej. Niektorí to ťažšie znášali, tieto pralesné zvieratka, a niektorí úplne skvelo ako ja, čo som teda, chvala Bohu, mala z pekla šťastie, že som vlastne všetko zniesla, každé poštípanie a všetko bez nejakej újmy. Možno si bola aj tak psychicky na to nastavená, že si to tak prijímala. Aj áno, pretože nejak som neišla tam s nejakými obavami, že čo ak. Pretože tam je takým pravidlom, že čoho sa človek bojí, tak to tam ako prvé stretne. Áno, hej? To tak ale býva. Keď sa bojíš hadov, tak ho tam prvého toho hada stretneš. A tak si hovorím, no tak sa ja nebudem bať ničoho, ja sa budem bať jedine hladu. Ten bol zo začiatku, ale už potom, chvála Bohu, sme našli primerané porcie a už sme hladní neboli. Takže ja som sa nebala ničoho a
tam ešte majú problém trošku ľudia s takouto svetlejšou pokožkou, ktorá je teda háklivejšia na poranenia, na štipance, na slničko, na všetko. A ja ako taký tmavokožec som tam nemala vlastne s týmto žiadny problém. A ako to tam vlastne bolo so stravovaním? Mali ste tam kuchyňu a nejakého kuchára, ktorý varil, alebo? Joj, to by bolo jaké dobré. Ale inkluziu. To by bol jaký servis, to by bolo skôr jak dovolenka. S varením to bolo tak, že vždy, každý deň mala niektorá chatka službu. A to znamenalo, že pripravovala raňajky, obedy, večere. A ako som povedala, vždy bol základ ryža na raňajky, keď bývali sladké raňajky, raňajky bývali sladké, tak to bola kaša, buď ryžová, ovsená alebo krupičná, plus navrch úžasné ovocie čerstvé, ananás alebo proste čo tam bolo k dispozícii, banány. A úplne skvelý, najlepší bol cukor, ktorý bol v takých tuhých kusoch, ktorý tam oni vyrábali s paliem. Mne to prišlo taký kokosový cukor a ten sa vlastne strúhal na tieto kaše. Uh-huh. A tie kaše boli s tým úplne úžasné. Toho cukru som si doniesla domov 2,5 kila batožine. Lebo ako bez toho by som odtiaľ ani nemohla odísť. Tak mám dve deti, tak ja som si nechala 0,5 kila a dostali deti. No, keď sa navarilo, tak vlastne všetko sa varilo, sa používala voda z tej rieky, hej. No a keď sa zase navarilo a pojedlo, tak sa zase tá rieka využívala na umývanie riadov. Riady sa umývali len pieskom a vodou vlastne z riečky, takže bolo to úplne eko, čisté, všetko nezávadné, nenechali sme tam žiadne stopy chemikálií, úplne ničoho, takže len ten piesok krásne všetko umýval, tak sme takto fungovali. A keby tam bol kuchár, bolo by to skvelé, ale proste tým službám sme sa nevyhli a tie služby sme tam mávali. Ja, keďže sa tam varilo vegánsky, nejaké veľké skúsenosti som s vegánskym varením nemala, tak ja som radšej umývala riady. Uh-huh. Aj keby sa im mal umývať ráno, na obed, večer, ale radšej umývať riady ako variť. Lebo hovorím si, škoda pokaziť tie dobré suroviny, čo sú tam, keďže nemám takú skúsenosť s takým varením, a radšej nech varia tí, ktorí to vedia, pretože väčšia časť tej skupiny dobrovoľníkov boli všetko vegáni. Uh-huh. Boli tam nejakí vegetáriáni, zopár bolo aj mesožravcov, respektíve pažravcov, ale ako väčšina vegáni. A tí vegáni teda vedeli fakt skvelo variť z tých potravín a z tých surovín, z toho kokosového mlieka a na tom kokosovom oleji a oriešky a také veci. Ako, no proste ja som si tam pochutila na tom. Bolo to výborné to jedlo. Ono to tak aj býva, že veľa ľudí, čo akože jedie meso, tak si to nevedia predstaviť, že zazúbiť vegetariáni, a pritom si tak myslia, že a čo budem jesť, a pritom tá strava vegetariánska je podľa mňa miliónkrát lepšia, ako keď si niekto dá proste iba steak a chleba k tomu, alebo nejaké hranolky. Napríklad, ty si tam dávala fotku humus a nejaké placky, no mne sa tak zbiehali slinky. No v pralesných podmienkach urobiť chlieb je celkom sranda, pretože tam není klasická truba, všetko sa pečie v takých zvláštnych formách teda, a normálne na ohni. Uh-huh. A my sme tam už mali takých dobrovoľníkov, takých špecialistov na babovky, že spravili prvú, druhú a potom už neviem koľko, 7 báboviek. A ako keď mali Honza s Páťou spraviť bábovku, tak sme sa všetci tešili. No a vlastne takto isto upiekli aj chlieb a urobili z cicerú humus, a to bolo tak niečo úžasné, a sme sa tešili, že teda tešili. Mne to bolo jedno, či bola ryža, či nebola. Ja ryžu milujem, ja ju fakt môžem jesť od rana do večera, ale tí, čo už im ryža liezla krkom, tak sa potešili, že konečne niečo iné ako ryža. A odkiaľ ste vlastne mali tie suroviny na varenie? Všetky zásoby, ktoré sa vlastne dostali do kempu, tak na vlastne v ten prvý deň turnusu, keď sme sa presúvali z dediny Batu Kapak do tých kempov, pretože sú tam dva kempy, kemp 1 a kemp 2. Dobrovoľníkov bolo 18, respektíve nás prišlo 17, a títo dobrovoľníci sa rozdelili na dve skupiny, aby bola jedna skupinka v jednom kempe a v druhom kempe. Všetky tie suroviny, ktoré boli na týždeň, nám vyniesli do kempu z dediny Batu Katak, do kempu, bolo to zhruba také 3 hodiny, tak nám ich vyniesli Indonézania. Mm-hmm. Indonézania vo veľkých vreciach, to bolo veľa ryže, veľa zeleniny,
všetkého možného. Naozaj bolo toho dosť, pretože my sme mali dosť robiť sami so sebou a s tými 20-kilovými baglami na chrbtoch, aby sme teda šlápali nejaké tie 3 hodiny, tak nám vlastne s týmto oni pomáhali. Ty si vlastne vtedy aj s takou batožinou si aj brodila rieku. Áno. Aký to bol zážitok? No, to bol riadny zážitok, pretože z tej dediny Batuka tak sa ide najskôr cez, cez taký kaučukový háj, kde teda je strašné množstvo komárov, ale strašné. Jako tam už sme sa museli na tom tigrom dome, odkiaľ sme vyrážali, už sme sa tam museli poriadne narepelentovať, aby nás nezožrali. Napriek tomu sme prišli doštípaní, pretože ja neviem, tie repelendy, či boli natierací, či boli striekacie, mám pocit, že vôbec neúčinkovali, že už tie komáre tam asi boli voči tomu imunné. Takže išli sme s tými našimi báglami a išli sme naozaj cez tú rieku. Neišlo sa cez ňu tak moc, tak často, alebo teda v takej miere, ako keď sa išlo potom z jedného kempu do druhého. My sme vlastne prebrodili len tú rieku v takom širšom korite, kde teda sme museli ísť tak trochu opatrnejšie. Potom sme vlastne išli zase do džungle, hore kopcom a prišli sme ku kempu 2 a z kempu 2 sa prechádzalo do kempu 1, kde sa naozaj išlo už skoro celú cestu po rieke, po potoku a po kameňoch, po balvanoch a niesť 20-kilový bagel plus ešte polovicu zásob, ktoré nám vyniesli Indonézania. Ako nebola to sranda. Ako dalo to zabrať a prišli sme tak unavení nakoniec k miestu, kde už sme si mysleli, že už budeme v kempe, ale zistili sme, že je to tam zarastené, zahádzané po nejakej búrke. Nemali sme mačetu, museli sme sa vrátiť s tým všetkým, čo sme mali naložené. A proste už nám bolo doplaču, sme boli vyčerpaní. Tak sme sa museli vrátiť do kempu 2 a cestu do kempu 1 sme absolvovali až na druhý deň. Ja som videla na tvojej stránke, že ty si dokonca tam ochutnala aj paprať. Ako to chutí? Áno. Paprať nám pripravila pani domáca, ktorá býva nedaleko Tiger House, Tigrieho domu. Keď sme boli u nej pozvaní na večeru, tak nám pripravila ten skvelý tempeh, o ktorom som hovorila, rýžu. A keď sme sa dívali do tej misky, čo je to zelené, tak nám bolo povedané, že to je paprať. A to je tá paprať, ktorá bol plný prales. Čo som teda nechápala, že také niečo sa dá jesť. Hej? Lebo keď to človek vidí, aké to je, také tuhé, pevné a neviem aké. Takže tá paprať ich bola skvelá. Tá chuť, neviem to tak špecifikovať, ale je to niečo ako špenát a bolo to tak dochutené ako špenát, bolo to veľmi chutné, bolo to také svieže a ako príloha to bolo veľmi dobré a vraj to zdravé, neviem čo to všetko obsahuje, ale chutilo to skvele, takže plný prales paprade, ktorú sme teda ochutnali a bola výborná. A ty si mi aj spomínala, že ste mali aj také nejaké všelijaké zranenia tam a že domorodci tam mali také svoje liečiteľské metódy. Áno, pralesná medicína. Tá pralesná medicína bola vlastne kurkuma. Kurkuma je veľmi, veľmi dobrá, lebo je protizápalová. A kurkuma tým, že teda u nás ju kúpeme ako rozomletu, tak tam je tá kurkuma v celku, celá. A keďže ju tam nie je ako rozomlieť, tak jediné, ako sa dá tá kurkuma použiť, je tak, že Indonéžan ju rožuje a potom ju proste pluje na postihnuté miesto. Takže jeden náš super dobrovoľník, ktorý mal neskutočnú alergiu na slnko, že bol úplne celý ohádzaný zo slnka, tak toho plúvali traja Indonéžania takto do kolečka. Všetci žuli tú kurkumu a proste ho plúvali a rozotierali to na ňom a vlastne tá kurkuma naozaj pomáha. Takisto ako na rôzne alergie, ktoré mala Katka, jedna dobrovoľnička, túto obrovskú alergiu na stiehne, takisto je to natreli, pomohlo to, stiahlo to ten zápal. Proste kurkuma je protizápalová, stiahuje zápaly a pomáha. Takže to je jedna z tých typických pralesných medicín. Rožutá kurkuma. A vlastne v ktorej tej časti ste sa potom presunuli na ten program Blue Life? Po dvoch týždňoch v pralese, keď sme sa ešte, vlastne my sme si ešte medzi tým prehodili kempy, ako tie skupinky, tie dve, tak sme si vyskúšali jeden kemp, druhý kemp. Tak po tých dvoch týždňoch sme sa po nekonečne dlhej, asi 16-hodinovej ceste presunuli z pralesa na druhú časť programu, na Blue Life.
na ostrovy, kde teda sme sa dostali, aby som to povedala takto napriamo, že z pekla do raja, hej, že z toho pralesného pekla do raja, kde bolo úplne úžasne, lebo to sú ostrovy, kde teda nikoho nebolo, len my sme tam boli v chatičkách a vlastne našu náplňou bolo tam stále od rána do večera vlastne čistiť naplavené plasty, ktoré tam každý deň to more, teda more, Indický oceán, ktoré tam doplavil, a to boli vrecia a haldy plastov a slamiek a odpadu, šlapiek, to neskutočné, čo tam to more dokáže vyplaviť. A to bola vlastne naša náplň na celom Blue Life, čistiť ostrovy. A ktorá to časť sa ti viac páčila, Blue Life alebo Green Life? Green bol adrenalinový. Blúčko, to bolo také, to už bola takmer dovolenka. Jako takmer, hej, proti tej džungli. Ale myslím si, že by každé samo o sebe bolo o ničom, pretože takto si to človek vie krásne porovnať. A je to ideálna kombinácia ísť do džungle a potom vlastne za tú odmenu ísť na to blúčko. Takže budúci rok ťa zase vidíme tam? Určite. Jako ja naozaj sa tam chcem vrátiť a chcem si to znovu vyskúšať, budem trošku ináč vybavená, už budem vedieť, čo si mám zobrať so sebou, tak si to tak ešte lepšie budem môcť užiť. Takže chcem sa tam vrátiť. Určite. A mohla by si ešte nejako viac namotivovať čitateľov magazínu Davson, aby sa k tebe pridali? Namotivovať? Ja si myslím, že keď som im porozprávala o tých pralesných potvorách, že ako, či tá motivácia bude mať vôbec nejaký ten účinok, ale... Myslím si, že toto si treba zažiť. Treba si to vyskúšať, zažiť. Aj keď sa človek bojí čohokoľvek z toho, čo som imenovala, alebo z toho, čo treba uvidí na fotkách, na videách, treba to skúsiť. Je to aj o tom prekonávaní toho vlastného strachu. Treba vyjsť z tej komfortnej zóny a treba si nechať trochu otvoriť oči. V tej krajine a v tom, čo tam tá organizácia vlastne robí, tak kto chce, nech si prečíta podrobnosti o tomto na nete, nech si vygoogli prales.dtm.cz, tam sa dozvie všetky podrobnosti tohto dobrovoľníckého programu, myšlienku toho dobrovoľníckého programu, lebo vlastne my sme to ani nespomenuli, vlastne čo je myšlienkou tohoto programu, a to je vlastne vykupovanie dažďových pralesov, aby sa tie dažďové pralesy neničili kvôli palme olejnej, ktorá vlastne nahrádza tie dažďové pralesy, čo teda je veľká škoda. Ja som sa na tej prednáške, vlastne obidve sme sa dozvedeli, že je taká možnosť dokonca kúpiť takú nejakú tú rozlohu pralesa na záchranu. Áno, dajú sa kúpiť nejaké tie metre, kľudne aj hektáre dažďového pralesa. Je to taký celkom dobrý námet na darček pre niekoho, treba spod stromček, že niekomu kúpim kus dažďového pralesa, ale zase nech si ten človek nemyslí, že hej, mám kus dažďového pralesa, teraz sa tam vyberiem a idem si tam robiť, čo chcem. To je vlastne kúpené len preto, aby sa ten prales zachránil pred, jak som hovorila, pred tými výrubmi a aby sa dostal pod ochranu tej tigrej hliadky, aby vlastne ho mohli chrániť aj pred pitliakmi, aj pred výrubom, aj vlastne pred ostatnými tými okolnostiami, ktoré tam môžu byť. Čo by si ešte odkázala čitateľom magazínu Davson? Čo by som odkázala? Nech si to prídu zažiť. Nech si prídu zažiť ten prales, lebo je to naozaj veľmi silný zážitok. Nech sa neboja, nech idú do toho a nech si to zažijú na vlastnej koži. Je to skvelé. Tak ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A obdivujem ťa. Ďakujem. A ja dúfam, že teda na budúci rok sa ku mne niekto pridá, po prípade ty. A kto by sa chcel pridať, kľudne nech ma kontaktuje a ja mu potom poviem viac takých tých iných informácií, takých, čo sú na stránke, čo si treba zobrať so sebou, ako to tam treba zvládnuť a ako to zvládnuť, aby to mal uľahčené a aby si ten prales mohol naozaj vychutnúť a nežiť v neustálom strachu a obavách. Že čo sa mu stane. Tak, ďakujem. A poďme si ešte užiť trošku posledné lúče slnka. Poďme.